Skleróza multiplex je jedno z tých ochorení, ktoré ľuďom prichádza do života v počiatočnej fáze veľmi pomaly, no neskôr, keď sa táto choroba rozvinie, o to zákernejšie. Aj preto vznikol projekt Od Tatier k Dunaju, ktorý má za cieľ zdravým ľuďom dokázať, že aj s touto chorobou sa dá bojovať a žiť život naplno. Aj tento rok sa do tohto projektu prihlásilo viac ako 300 účastníkov a jeho zakladateľka pani Valčeková ho hodnotí ako jeden z najlepších. Idem prvýkrát v plnom zdraví na motorickom bicykli. A pretože som doteraz chodila proste na klasickom bicykli, tak ani som nebola nejak v stave zachytiť emočné všetky veci, ktoré sa tam diali. Teraz tým, že nemám starosť o nič, pretože si pomáham všade vlastne tým motorčekom, tak vnímam strašne veľa vecí. A k tomu môžem teraz povedať jednu vec. Hlboko skláňam pred pacientami, ktorí možno, že majú už veľmi veľké prejavy, dajme tomu tej SM-ky, sú tu s nami, doma bicyklujú na tých stacionároch a tu idú, odpustia mi, gramblavo a čaptavo, ale idú. Idú. A to je presne to, čo ste zaspýtali. Dáme to, pretože my dokážeme, že nemožné je možné. A to je to úžasné na tom, že tí ľudia proste, oni akéby cítili, že musia dokázať tomu zvyšku toho svetu, že áno, dobre som chorá, ale nemôže mi to zobrať radosť z toho života. Plánovanie trasy trvá niekoľko týždňov. Jedným z kritérií je nielen obťažnosť, ktorú by mali účastníci zvládnuť, ale aj okolitá príroda či zaujímavé miesta, ktorými je trasa pretnutá. Trasa je strašná výzva. Ja keď si sadnem v čase tvorby trasy, ja si sadnem k počítaču, otvorím si mapy CZ a robím si trasu. A ja neviem, čo robím. Ja niektoré trasy poznám a niektoré nepoznám. A tak teda veľakrát sa mi stane, že spravíme trasy, ktoré keď už ideme, tak si hovoríme, že fuha. A som veľmi príjemne prekvapená, lebo čím je viacej fuha, tým je to väčšia výzva pre úplne každého. Slovensko je nádherný kraj, ale veľmi kopcovitý. Ale že veľmi. No a to sú tie výzvy pre nás. Tie kopce proste zvládnuť, dokázať a ukázať, že máme na to. Podujatia sa zúčastnila aj predsednička Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová, ktorá túto cyklistickú aktivitu veľmi víta a zároveň aj pozitívne vníma to, že sa o skleróze multiplex čoraz viac hovorí. Veľmi pozitívne, je to naozaj taká aj morálna podpora, ale aj finančná podpora organizáciám, ale aj ľuďom, ktorí pracujú s handicapovanými. Teraz je to podpora ľuďom so sklerózou multiplex. Je to ochorenie, ktoré veľmi náročne zasahuje do životov jednotlivcov aj rodín. Má svoj vývoj a musíme sa naozaj učiť akceptovať všetky tie veci, ktoré s chorobou prichádzajú a veľakrát o nich nevieme. V Žilinskom kraji je viacero krásnych a zaujímavých cyklotrás, ktoré boli za posledné roky vybudované. No predsednička Žilinskej župy vníma za najzaujímavejšie práve tie, ktoré sú na Orave. Skupina ľudí, ktorí obdivuje cyklotrasy asfaltové, tak určite stojí za to prísť sa previesť z Trstenej do Nového Targu. Je tam krásna cyklocesta, ktorá je veľmi navštevovaná. A pokiaľ sú nadšenci takých trailov, alebo proste takej voľnej bicyklovačky po horách, tak určite Oravská Magura na Budín, super cesta.